Jedeme na výlet. Teším sa. Nasáme na tátoša a jedeme. Už ma čaká tátoš. Už sme dorazili, ideme sa prvý napapať. Chcela som sa dať raňajky s výhľadom, mám chuť na taký fajný smoothie bowl. Tak sa teším. Ešte som tu nikdy nebola, takže to je super. Inak cesta trvala asi 30 minút a dostať sa tu na toto miesto stálo tiež nejaký malý poplatok, asi nejakých 20 centov na osobu. A už som tu. Tu je taký krásny výhľad na more, tam môžete vidieť ako surfujú a tu je tak rôzne veľa podnikov. Ale je tu fakt nádherne. Krásne. Takže vychytali sme nádherné miesto s výhľadom. Tam aj surfujú, tak to sú tam malí človečikovia. Tak tam surfujú. Ale je tu, že nádherne. Dala som si bowlíka, takého fajného. S takýmto krásnym výhľadom. A s takým krásnym chlapom. Mňami. Sme dopapali a ideme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Tu chodí každý dole surfovať. A tam niekto leží. Tam hore sme sedeli. My sme si už užili raňajky na tomto nádhernom mieste. Sú tu fakt dokonalé vlny, krásne počasie, je tu neskutočne teplo, musím povedať, fakt je tu neskutočne teplo. Raňajky aj káva bola úplne úžasná. Na osobu sme platili okolo 4 €, ale to sa dalo čakať, lebo sme vlastne na takej skrytej pláži. Je to vlastne oblasť Nusa Dua, vám tu potom ešte napíšem aj detaily, že kde to vlastne, ak by si tu chceli prísť. Čo sa týka, ak príjete autom alebo motorkou, tak na osobu sa platí nejakých 20 centov asi a na motorku tiež ešte niečo, takže spolu sme dali okolo 50 centov za to, že tu môžeme zaparkovať, že tu môžeme prísť. Takže počasie nám vyšlo, raňajky boli dokonalé, úplná pohodička a je to tu fakt nádherné, musím povedať. Fakt krásne, dokonalé. Ešte jednu vec by som chcela ukázať, aký krásny chrám sme tu našli. Oni fakt majú nádherné tie chrámy. Úplne krásne to vyzerá. Krásne. Aha, aká krása. Ideme na ďalšiu pláž. To je krásne. Á, aj tu. Dostať sa na pláž sa platí, tak čakáme akurát na to, že to prestať za to. Sme tu. Jeden lístok na osobu stálo €1. Wow. To je krásne. Fakt nádherné. Tak a sme tu. Ideme na pláž. To je krásne. Ideme sa pozrieť tu ďalej, lebo vyzerá to tak, že je príliv a voda je dosť vysoko. Tak uvidíme. Ajda! Ten Hafan asi nemá rád turistov. Jej, to je krásna tá pláž. Nevadí, otestujeme a budeme vedieť, kedy na budúce prísť. A na tejto strane Bali tie pláže sú fakt krásne, také čisté. Aha, takže to je takto. Všetko tu je také pozdĺž a vyzerá to tak, že jejda! Že to je príliv. Aha. Keď takto tam je. Tak, tu sme našli trošku pláže. Ideme sa pozrieť, inak kohuty tu sú. Neviem, čo tu robia. Neviem, či to chcem vedieť. A tu sme našli trošičku.
sa dá ísť k vodičke. Wow, je to tu nádherné. Fakt. Odvážlivec. Odvážlivec. Musím povedať, že je tu čisto, je tu pokoj, je tu kľud, málo ľudí, málo turistov a tá pláž. Povedzte sami. Pekne, nádhera. Krásne to je. Jejda! Už ideme ďalej. Opice! A koľko? Mňa porazí. Koľko opíc? Jo! Tu je niekoľko tých opíc. To som si až teraz všimla. My sme celé čas okolo nich chodili. A tu je niekoľko tých opíc. Aha, no má ešte malinké táto. Jejda, no má na brúšku mala malinké. Tam má. Jejda. Ideme ďalej, našli sme tu krásnu stenu, pozrite, to je dokonalé. Sme ďalej. My sme už prišli do Uluwatu a ideme sa napapať na moje obľúbené miesto, kde som zvykla papať predtým, keď som tu bola. Ja to tu úplne milujem, je to také ich domáce. A vy tu vlastne prídete a dáte si, že čo chcete. Hello! Môžete si vybrať a oni vám potom povedia podľa toho cenu. Moc sa teším ňam. Vyzerá to úžasne. A je to fakt veľmi chutné. Takže toto je moje papaníčko, tak som si to naskladala. Toto je sladký zemiak. A vyzerá to úžasne, moc sa na to teším. A už nám idú aj kokosy. Thank you. Yes. Thank you so much. Tak dobrú chuť. Som napapaná. Varia tu úplne úžasne, bolo to fakt dokonalé, ani som to nevedela dojesť. Veľkú porciu som si dala, pažravá som bola, keďže sme išli dlhú cestu a fakt mi vyhľadlo. Som ale hrozne unavená, zničená, tie cesty sú úplne blázonstvo, išli sme 30 minút na motorke a to je jak, ja neviem, 5 hodín môjho života, aj keď nie viacej. Proste hrozne zničená som, oni proste chodia tie motorky zľava, správa, kopu aut, úzke cesty, no blázonstvo. A to som iba spolujazdec, ani nešoferujem. Pán šofer je určite zničený viacej, tam musí byť strach, že non-stop. Teraz si ešte vypijeme kokos. Na zdravie. Milujem kokos. Mňam, také svieže, fajné. Tento je fakt dobrý, sladký. A rozmýšľame, že čo ďalej, že pozrieme si trošku asi túto Uluwatu, lebo tu je fakt nádherne, milujem Uluwatu. Premýšľame, že prídeme aj tu na istú dobu. A rozmýšľam, že zoberiem Davida vlastne na východ, západ slnka, na taký útes nádherný. Dúfam, že vyjde, lebo je fakt čistá obloha, takže mohlo by to výjsť. Ako nechcela som veľmi ísť v noci domov, stade to, ale uvidíme, nejak to zvládneme. Takže rozmýšľame, že pôjdeme aj na západ slnka, že si tu trošku popozeráme, ale neviem, či pôjdeme ešte niekam na pláž, lebo som celkom spečená. Trošku ma spieklo aj na tej motorke, tak aby to zase potom nebolelo. Takže uvidíme. Hlavne teraz trošku oddychneme, lebo úplne sa cítim, aké by som behala kilometre. Fakt. My sme ešte prišli na kávičku, dám si dvojité espresso, ale som fakt unavená. A prišli sa schladiť do klímy, fajne, lebo vonko je neskutočne teplo. A potom ideme, vlastne som zistila, že je taká tajná plážička, už som tam bola, to je fakt krásna a mal by tam byť odliv. Tak sa ideme tam pozrieť, že ako to tam bude vyzerať. Dúfam, že bude odliv, že by to bolo krásne. A nemalo by tam byť veľmi slnko, lebo som fakt spálená, takže stačilo nejak dneska toho slnečka. Tak sa teším. Takže zase sme platili vstupné za vstup na pláž. Platili sme ale iba nejakých 50 centov. Ale všade, keď tu chceš ísť na nejakú takú peknú pláž, musíš platiť.
A vlastne asi by sme platili viac, ak by sme mali motorku. Ale chceli sme sa ísť trošku prejsť, lebo celý čas sme na tej motorke, tak treba trošku aj chodiť. No a tu po ceste sú samé obchodiky. A už sme sa dostali k pláži. Trvalo to asi takých 5 minút, ale nechcela som natáčať hlúposti. Úplne nádherné. Tu sú samé také bary. No a som tu bola aj na raňajky a je to fakt, že akože s takým výhľadom. No ale už sme skoro tam. Už len pár schodíkov. A tu sú moje otlačky psíkov. Uvidíme na prekvapenie, či tam bude veľa ľudí, alebo nie. Najlepšie tam ísť asi ráno, lebo keď som bola ráno, tak tam nebolo veľa ľudí. Ale uvidíme. Takto po obede som tam ešte nebola. Že ako nás to prekvapí. Aha, opička. Len tak si tu na prechádzke ide. Ale chcem sa aj vyhnúť. Predbehnem ich. No. Už sme tu. Už len tieto jemné schody prejsť. A sme tu. No už teraz vidím, že tam bude veľa ľudí. Nevadí. Ale je odliv. Takže už len toto prejsť dole. Poďme sa pozrieť túto hore teda. Čakať. Tietušky nech prejdu. No. Ideme sa pozrieť hore. Tu som ešte nebola. Takže toto bude prekvapenie aj pre mňa. No. Poďme sa pozrieť, čo tu bude. Nič. Nejaká sa tu fotí. A vlastne nič také tu není. Tak poďte vám to ukážem. Ale musím povedať, že ráno tu je to lepšie, lebo je málo ľudí. Minula som tu bola o 9:00 a boli sme tu, že dvaja, alebo o 8:00, alebo tak nejak. No ale veľa ľudí chodí tamto, tak sa ideme tam pozrieť, že čo to tam bude. Tam som ešte nebola, ale je to tu krásne. Škoda tých ľudí, ale tak veď každý to chce asi vidieť, takže chápem. Ale nádherná. Inak dneska tu nikto nesurfuje. Keď som tu bola ráno, tak surfovalo neskutočne veľa ľudí. Pozrite, aké veľké vlny. Oh, krása. Takže ideme sa pozrieť tamto. Takže takto sme tu prešli a zrazu to je ďalšia plážička. Sa pozrieť. Tento ujo mi tu zavadza. Ste videli, jak ja sa tu brodím? Jejo, tak toto je krásne. Nádhera. Tak toto, čo sme tu našli, to je nádhera. Wow. Dobre, takže my sme si to tu užili. Bolo to fakt krásne. Najviac sa mi páčilo to skryté, čo som ešte nevidela. Bolo to fakt krásne. A teraz vlastne ideme nájsť nášho tátoša. Dúfam, že ho ešte máme. A ideme na západ slnka. Prečo sa chcem povedať východ? Ideme na západ slnka a potom nás čaká dlhá cesta domov. Takže už máme len poslednú zastávku. Tak a už sme tu.
hrozne sa teším, lebo to je môj obľúbený výhľad. A ten západ slnka tu je fakt krásny, taký kľudný. Není tu až tak veľa ľudí zvyčajne, dúfam, že ani dneska nebude. Sme pripravení, repelen máme, lebo tu je neskutočne veľa komárov a ja som magnet na komáre. Takže ideme si vychutnať západ slniečka. Takýmto pralesom. No už tu vidím niekoľko ľudí, ale není to zlé, je to super. Trošku tu fúka, ale sme tu. Nádhera. Presne toto. Dokonalosť. Bezpečne. Je to tu úplne, že je dokonalé. Si tie vlny. Krásne. Ja sa neviem predstaviť nadívať. Je to fakt krásne. Už sa teším na ten západ. Lebo vyzerá byť úplne krásna. Fakt na to vyšlo nádherné. Krásne. Toto sú tie momenty, za ktoré si vždycky najviac vďačný. Ktoré si najviac pamätáš. A ďalší krásny deň sa skončí. A ideme sa ešte napapať. Ideme tuto, do Suka. Takže po krásnom dni sa ešte napapáme a ideme domov. Krásne miesto. Máme predjedlo tacos. Teším sa. Na večeru som zdá chicken burrito. To je asi slabo vidno. Aj to mňamka. A to je burger. David sa napapá. Dobrú chuť. Tak už sme konečne dorazili. David už je v bazéne. O tomto hovoril celý čas, jak sme šli, že pôjde skočiť. Idem ja si na chvíľu tu sadnúť, predýchať túto cestu. Bola to fakt náročná cesta. Joj, ako fajne. Bola to fakt náročná cesta, proste toľko aut, toľko motoriek. Až nevládzem, fakt. Asi sa cítim tak, ako vyzerám, by som povedala. Unavená, zničená, dobitá. Ale bol to fakt krásny výlet. Bol to opäť spontánny výlet, lebo David hovoril, že čo tak ísť na výlet do Uluvatu a ja iba tak prepočítavam v hlave, že nie je to ďaleko, ale na tom skútri to je akože dosť náročné. A si hovorím, no dobre, tak ideme. Ale chcela som vidieť ešte nejaké časti vlastne, kde som ešte nebola, nejaké pláže, tak mu hovorím, že najprv pojeme tam. A čo bolo inak super, lebo sme vlastne to obišli celé, dá sa povedať, že od nás hore, tak to sme išli, že aj keby celé to Uluvatu, tú časť sme celú obišli. Takže bol to úplne spontánny výlet, bol to úplne nádherný výlet. Videli sme nové veci, dneska som videla neskutočne veľa nových vecí. A takýchto dní by som chcela mať ešte oveľa viacej. Bolo to fakt krásne. Už sa teším, kde pôjdeme zase ďalšie. No a dúfam, že sa vám teda náš výlet páčil. A ak máte nejaké otázky alebo niečo, kľudne píšte buď do komentárov alebo hoci kde, ak ma poznáte. Tak pekný večer prajem.